Ale manko, môžeme? Ideme cvičiť zádok. Áno. Poďte, poďte, devčatá. Dôležité je, aby bol zádok v napätí, hej? Ideme robiť tzv. Sumodrep. Nohy dáme špičkami od seba, dbáme na to, aby bol zádok spevnený. Zádok prehneme ala Ferdo Mravec. A raz, dva, tri. Ferdo, dva, tri. Je tu niečo smiešné? Smeješ sa môjim legínám? Vďaka týmto legínám som spevnený a nebude ma bolieť zadok. Za to ty si dva dní nesadneš. Jasné. Jasné. Takže ako som hovoril, držíme telo spevnené a Ferdo, dva, tri. Smiať sa pri tréningu flatulencií je tiež sexistické. V určitých prípadoch samozrejme k flatulencii môže dojsť. A my sa tomu detinsky nesmejeme. Čo je to flatulencia? Však prdenie, nie. To ti nedošlo z kontextu? Či teraz sa spýtaš, čo je kontext? A poďme, devčatá. A dýchame.